Ahojte všetci, volám sa Henrieta Kováčová, venujem sa kresbe a maľbe portrétov. Na Facebooku nájdete skupinu Škola kreslenia, ktorá sa venuje hlavne portrétom. Rozhodla som sa v rámci domácej úlohy, ktorú na tejto stránke máme, zhotoviť video pre vás, ako kresliť, ako postupovať, aká je dôležitá anatómia, ale hlavne rozkreslenie proporcií, ktoré vytvárajú správny začiatok a základ pre celú kresbu. Takisto toto video slúži pre všetkých vás, ktorí radi kreslíte nielen portréty a chcete sa niečo naučiť. Takže poďme na to. V škole kreslenia máme občas aj domáce úlohy, kde si môžeme precvičiť rôzne veci. Dnes tam máme modela, ktorý sa volá David Gandy a veľmi rád nám poslúži ako predloha. Si uvedomiť, že základom kreslenia je hlavne kreslenie portrétov naživo. Takže je dobré, ak si nájdete živého modela, ktorý vám chvíľku posedí, najlepšie nejakú hodinku, ak vydrží, tak aj dve. Zavolajte si mamku, ocka, brata, sestru, kamarátku a kreslite hlavne naživo. Ak zvládnete tieto kroky, môžete prejsť k fotografii, ktorá je síce praktickejšia, nie je tak časovo obmedzená a môžete kresliť kedykoľvek a kdekoľvek a k danej kresbe sa aj vrátiť. Dôležitá vec, ktorú ste mnohí opomínali v domácej úlohe je, že hlava je v tomto prípade naklonená. Asi takto je oblúk, pretože hlava má svoj objem, ale keď si to urobíme ako čiaru, tak náklon hlavy je šikmý. Takisto aj táto os, ktorá vedie cez oči, je naklonená smerom doľava. Takže dávajte si pozor na to, aby vám toto oko, ktoré je v tieni, nepadalo smerom dole, alebo práve zase nevyskakovalo príliš vysoko. Chyby, ktoré často robíte, alebo skrátky, ku ktorým sa utiekate, je aj to, že pri kreslení pozadia robíte takéto čiary, šrafujete. To nie je vhodné, pretože na tom portréte to potom nevyzerá dobre. Aby ste zdôraznili, že táto strana tváre je svetlá a táto tmavá, môžete urobiť to, že pozadie danej kresby na tejto strane pritmavíte. Samozrejme, ja to robím v závere, teraz vám to ukazujem len takto vopred. A túto stranu portrétu dáte buď úplne svetlú, alebo budete šrafovať iba minimálne. Áno, končí niekde tu, plus táto časť končí v úrovni oka. Teraz prejdeme rovno ku kresleniu. Lícne kosti, tu je oblúčik okolo pier, brada, obočie. Zatiaľ si to kreslím voľne a to potom prepracujem. Teraz vlastne prechádzam rovno k samotnej kresbe, ktorá je úvodom ľahšia, voľnejšia a k detailom sa dostávam až na úplný záver. Teraz si definujem miesta, ktoré sú v tieni. Ako som ešte spomínala, dôležité je, nekreslite takéto portréty na príliš maličké formáty. Ja tu mám výkres A2, ale kreslím približne na polovicu nejakú A3. Nebojte sa šrafovania. Už sme mali aj video s valerovaním, čiže pritlačíme, uvoľníme, vlastne ideme do stratená. Pritlačíme ceruzku, uvoľníme. Ak sa pýtate, akú ceruzku momentálne používam, je to ceruzka Creta Color. No, nechce mi to zaostriť. Creta Color, ale je to HBčka. Začínam tvrdšími ceruzkami,
tvrdšími ceruskami a pokračujem mekšími. Teraz som začala trošku mekšou, aby ste to lepšie videli, pretože keď som kreslila tvrdou ceruskou, tak tie linie by nebolo vidno. Na tomto videu ste teda mohli v skratke vidieť v zrýchlenej verzii, ako kreslím portrét modela Davida Gandyho. Teším sa, že ste sledovali a nezabudnite takisto sledovať moju stránku. Na Facebooku ma nájdete ako Portréty Kováčová a takisto na Instagrame Portréty podčiarkovní Kováčová. Ak sa chcete zapojiť do školy kreslenia na Facebooku, samozrejme nech sa páči. Snažím sa vám tam poskytnúť nejaké rady online. Hoci na diaľku je to ťažké, nevidím ako podstupujete od začiatku až do konca, ale predsa len možno nejaké rady vychytáte. Ak máte záujem o portrét, samozrejme neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na vás a ďakujem, že ste pozerali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite ho zdieľať. Prajem vám všetkým nádherný deň.